Mário začal spievať už od malého chlapca a postupne sa speve zlepšoval. Pochádza z Gbelov, ale zúčastňuje sa speváckych súťaží nielen miestnych, ale aj v iných regiónoch, kde získava popredné umiestnenia. Končil základnú školu v Gbeloch, ale spev a hudba je pre neho srdcovka. Inak výborné, bolo to pekné, bolo to čisté, mne sa to páčilo. Faninky předtebu, jak tam budú šílet, tak aby si to prodal, to srdíčko. Opravdu to bylo výborné, krásný přednes a držím ti palce, aby si byl hviezda. Ale ináč, super. Toto je názor porodcov z castingu záhoráckého talentu na Máriov spev. Koľko máš rokov? 17. 17, to je pekný vek. Toto je Zuzka Pochylá. Pretože je záhoráčka z Petrovej Vsi a vie spievať, tak sa so mnou prihlásila na záhorácky talent. Takto vyzerala v začiatkoch, keď spievala aj so svojimi kamarátkami a takto vyzerá teraz. A vždy koľko spievaš? Od prvej triedy. Ja, tá musela spievať už v plienkach. Teraz nás zaspievajú duet. Čo to bude za pieseň? Bude to viac piesní. Taký mix. Remix. Spievali sme každý solovo a aby sme spestrili spev pre obecenstvo, tak sme nacvičili aj duety. Niektoré z nich zaspievame aj na záhoráckom talente. Vy ste frajeri alebo nie ste? Vy oči mi skázej, yeah, yeah. Jak Zuzanka, tak Mário, klobouk dolů. Zuzka chodí na pedagogickú školu do Modry, takže skúšame na začiatok víkendu, čiže v piatok. Repertoár máme pestrý podľa toho, či sa pripravujeme na súťaže, ale hlavne spievame pre vlastné potešenie. Niečo z nášho repertoára zaspievame spoločne vo finále záhoráckeho talentu. U mňa by ste prešli, no, určite na ten cibulák. Tento duet, s ktorým ideme do finále záhoráckeho talentu, nebol len pre súťaž a porotu, ale pre všetkých, ktorí počúvajú populárne piesne.